Vo videu predstavíme zaujímavú a perspektívnu platformu CyberP Go. Tento kit obsahuje dva moduly a USB-C kábel. Hlavný modul s displejom a ovládacími prvkami je vstavaný do plexisklového púzdra. Tu vidíte ovládacie prvky, čiže mini joystick a tlačidlo A a B, ktoré sú tvarovo odlíšené. Po spojení modulu CyberP Go s modulom Pocket Shield vznikne takýto celok, ktorý má zabezpečené napájanie z akumulátorovej batérie v Pocket Shielde a sú tu ešte ďalšie rozšírenia portov. Obidva moduly aj kábel sú zabalené takto v samostatných púzdrach, takže tu je CyberP Go. Veľkosť vidíte z tohto záberu. Z boku má konektor USB-C a tlačidlo Home. Ovládacie prvky a hardwareovú výbavu predstavíme na tomto obrázku, čiže je tu joystick, tlačidla A a B. Tlačidlo A má význam return a tlačidlo B má význam potvrdenie, čiže ním vlastne vstúpite do menu. K dispozícii je senzor osvetlenia, mikrofón, reproduktor a je tu aj komunikačný modul na komunikáciu cez Wi-Fi a Bluetooth a na tento účel je použitý čip alebo teda platforma ESP32. CyberP Go má farebný displej, má vstavaný gyroskop, akcelerometer, reproduktor a farebný pásik z 5 diód, ktoré sa dajú programovať vlastne ako diódy typu NeoPixel. Tu je pohľad na rozširujúci modul Pocket Shield, ktorý sa pripája zo spodu a sú tu konektory na pripojenie jednosmerných motorov, servomotorov, prípadne iných podobných zariadení. Takže tu vidíte podrobnosti. Je tu aj vstavaná batéria, no a porty M1, M2 sú určené na reguláciu jednosmerných motorov a ďalšia dvojica portov na servomotory, LED diody, NeoPixel a ďalšie podobné zariadenia. Tu je pohľad zo spodu, čiže dole vidíte vypínač napájania a hore je rozširujúci konektor, pomocou ktorého môžete pripojiť ďalší displej. CyberP Go sa dá celkom ľahko rozobrať pomocou nejakého takéhoto prípravku, prípadne plastovej karty. Takže tu je vlastne pohľad na modul ESP32, kde je výkonný procesor a taktiež aj komunikačné možnosti. Dole je v tom plastovom púzdre modul reproduktora. Tu je pohľad z druhej strany, kde sú dva joysticky a dva tlačidla, teda mikrospínače a USB-C port. Zo spodu je pásik s diodami. Tu vidíte detail na konektor, pomocou ktorého sa pripájajú ďalšie moduly a konektor pre displej. No a tu vidíte štrbinu reproduktora. No a tu na vľavo hore je snímač osvetlenia a mikrofón. No a pri pohľade zo spodu, ako som už spomínal, je petica samostatne ovládateľných LED diód farebných. Takže po zapnutí sa na displeji zobrazí takéto menu. V menu sa môžete pohybovať. V nastavení môžete upgradeovať alebo nastaviť jazyk. Na to však potrebujete pripojenie k Wi-Fi, tomu sa budeme venovať neskôr. No a firmware, ktorý sa potom prepíše vašim prvým programom, obsahuje niekoľko demonstračných programov, ktoré si môžete pospúšťať, čiže napríklad tento program umožňuje blikanie ledkami. Je to čínsky výrobca, takže demo programy sú v čínštine, takže nevždy sa dá uhádnuť, čo robí, napríklad snímanie zvuku. Raz, dva, tri, štyri.
Tu vidíte ďalší demonstračný program, ktorý môže kresliť priebehy veličín. Toto, pokiaľ som správne pochopil z čínštiny, tak umožňuje obracať znaky. A keď si to necháte v nejakej teda polohe pootočenia, tak sa pootočí celé používateľské rozhranie, vrátane menu. Ďalší obstávaný demoprogram nakreslí v tomto prípade čínsku zástavu, však je to čínsky produkt, tak sú to patrioti, možno niekto urobí program na nakreslenie slovenskej zástavy. Ďalší program ukazuje nejaké kreslenie polygónov, čiže odporúčam popozerať si všetky tieto programy. CyberPy Go môžete programovať v prostredí mBlock, a to buď pomocou grafického programovania v blokoch, alebo v programovacom jazyku Python. K dispozícii sú aj mobilné aplikácie, čiže môžete si stiahnuť PC verziu alebo webovú verziu, ktorej budete potrebovať aj program mLink na komunikáciu s modulom. Odporúčam začať vo webovej verzii, či už na Macintoshi alebo vo Windows, a z príkladov si vyberte nejaký príklad pre platformu CyberPy, čiže ja si napríklad vyberiem Motion Sensing, kde je vlastne ukážkový program na využitie akcelerometra a gyroskopu, ktorý bude vykresľovať uhly natočenia. Takže program zavediem do modulu. Tu vidíte priebeh zavádzania, takže po pripojení a stlačení tlačidla Upload sa program zavedie. No a vypíše sa tak, vykreslí sa takáto tabulka, čiže skúsim to potriasť, natáčať, a na displeji sa mi zobrazujú hodnoty. Čiže tu vidíte, že v porovnaní napríklad s mikrobitom, ktorý je veľmi rozšírený na našich školách, tak táto platforma, ktorá je cenou porovnateľná, má oveľa širšie možnosti, tak čo sa týka zobrazenia, ako aj priamej komunikácie z Wi-Fi. Skúsim ďalší tutoriál, čiže z príkladov, ktoré sú k dispozícii, tiež ich odporúčam vyskúšať všetky, tak si vyberem tento príklad, ktorý mi zahrá nejakú melódiu. Takže predtým, než ho zavediem, tak si pozriem jeho grafickú reprezentáciu, a taktiež si môžem pozrieť zápis v programovacom jazyku Python. Takže sú tu dve možnosti programovania. Každý si vybere, čo sa mu lepšie hodí. Čiže aktivujem tlačidlo Connect na pripojenie modulu, ktorý je pripojený fyzicky cez USB. No a následne zavediem program do CyberPy. No a to ma na displeji program upozorní, že melódia sa zahrá po stlačení tlačidla B. Ďalší ukážkový demoprogram je zameraný na farebné diódy, čiže na peticu farebných diód, ktoré sú umiestnené na spodu modulu. Čiže tu si môžete naprogramovať, či už budú všetky nejakým spôsobom svietiť, meniť farby, blikať a podobne. Takže zase je tu program, ktorý má aj zdrojový kód v Pythone, takže zavediem tento program do modulu. No a po jeho spustení už vidím, že mi tento pásik bliká rôznymi farbami, čiže presne tak, ako je to v tom programe. Takže tejto platforme budeme venovať viacej pozornosti, keďže je to veľmi perspektívna, hlavne vzhľadom k displeju a možnosti komunikácie cez Wi-Fi. Je tam aj, ako som už spomínal, mikrofón, reproduktor a senzor svetla. Dajú sa k tomu pripojiť jednosmerné motory, servomotory. No a tu je ešte na týchto obrázkoch znova rekapitulácia možností, jednak čo sa týka pripojenia, ovládania a senzorov. No a tu je pohľad zo spodu, kde je farebný pásik, reproduktor. No a takou integrálnou súčasťou, dalo by sa povedať, aj tento modul Pocket Shield, hlavne kvôli tomu, že umožňuje napájanie a má ďalšie porty na ovládanie motorov, servomotorov a ďalších zariadení.